Nie ste úplným nováčikom ani v európskych kruhoch. Čiže máte tam už aj niečo odrobené. Čiže práve preto ma zaujíma táto téma eurofondy, ako ich vnímate vy, pretože ste boli pri tom, aj pri tom možno nastavovaní, akým spôsobom sa čerpalo. Sú eurofondy stále vo vašich očiach to, čo dokáže Slovensku najviac pomôcť? Je to jednoznačne obrovská príležitosť, ktorú ako Slovensko sme dostali so vstupom do Európskej únie. Štedrou asi politikov západoeurópskych štátov, ktoré si povedali, že áno, chceme rozširovať príležitosť na ekonomický rast a prosperitu zo západoeurópskych krajín aj do strednej Európy. Bohužiaľ, my sme si túto príležitosť prejedli. Peniaze sa roztratili, neinvestovali sme ich udržateľným spôsobom tak, aby eurofondy vytvorili základnú nejaké piliere tejto spoločnosti, hospodárstva, fungovania inkluzívnej spoločnosti, tak, aby následne po dobehnutí tých eurofondov sme vedeli zo štátnych peňazí udržiavať tieto programy naďalej a fungovať táto spoločnosť podľa hodnôt, ktoré sme si v tých jednotlivých programoch nastavili. Takže keď sa pýtate, či sme pripravení stať sa čistým prispievateľom, lebo tam budeme spieť v nejakom momente, bohužiaľ pripravení nie sme, lebo sme použili eurofondy na náhradu investícií, ktoré mala robiť táto krajina a jedného dňa, keď sa budeme musieť rozhodnúť, či chceme byť prispievateľom a rozšíriť Európsku úniu o krajiny, ktoré túto príležitosť zatiaľ nedostali. Ja sa pýtam, ja by som veľmi rada žila v krajine, ktorá bude hrdá na to, že je pripravená byť čistým prispievateľom, lebo my sme tú príležitosť dostali a teraz je naša zodpovednosť zdieľať tú príležitosť ďalej, len bohužiaľ tie systémy nie sú na Slovensku nastavené tak, aby sme udržateľným spôsobom vedeli riadiť verejné financie aj bez týchto peňazí, ktoré dostávame z iných daňových poplatníkov z iných krajín.